Nastavenie novej IP adresy pre SK POS pre GNSS prístroje KQ Geo M8, M8 Mini, ale funguje to podobne aj pre iné značky GNSS prístrojov. Takže pustíme si fil Genius. V našom prípade je to verzia 8.4.19.1, ale rovnako to funguje pre verziu 7, 9, 10, 11, 12. Otvoríme si zákazku. Pustite si prístroj ako doteraz. Teraz buď vám pripojí prístroj automaticky, keď máte toto zaškrknuté, pripojovať automaticky, alebo si vyberiete váš prístroj. A keď máte prístroj fixovaný, že máte SIM kartu v prístroji, tak vám pripojí klasický prístroj tak ako vždy a ukáže vám túto fixované. RTK ešte potvrdíte, dáte OK. A tu vám ukáže RTK fixováno. Teraz idete tuto vpravo hore, tento kľúč šrobovák nastavenia. A tuto dáte, že konfigurácie spojení. A tuto dáte nastaviť. Tunak, keď máte GSM modul, tak máte SIM kartu v GNSS anténe. A keď máte zbier dát internet, tak máte SIM kartu alebo Wi-Fi, pripojenie Wi-Fi v kontroleri, v PDAčku. V tomto prípade máme SIM kartu v GNSS anténe, dáme nastaviť. On teraz odpája modem a tuto máte staré nastavenia. Tuto ja už mám nastavené nové, ale vy tu máte starú IP adresu. To znamená, že idete tuto na toto šedé tlačítko, tuto kliknete a tuto máte vašu starú IP adresu, takže kliknete na ňu a dáte upraviť. Stará IP adresa je 195.28.70.16 a my ju musíme zmeniť na 193.93.74.56, takže dáme upraviť a túto starú adresu zmeníte na 193.93.74.56. OK. A tu dáte, tu kde mám meno 1, to je vaše užívateľské meno do SK POS a tu kde mám heslo 1, 2, 3 je vaše užívateľské heslo. Tam nič nemeníte. Meníte len túto IP adresu. Dáte OK. Vyberete ten váš riadok. Väčšinou tu budete mať jeden riadok. Keď tam máte viac riadkov, toto si nevšímajte. A dáte vybrať. Tu sa vám predvyplnia vaše údaje. To znamená, že tuto máte novú IP adresu a tu máte vaše meno, heslo do SK POS. Dáte OK. A tunak necháte RTCM3, tu necháte akýkoľvek, dáte pripojení. A teraz tunak nebudete mať pravdepodobne tento riadok SK POS CM3.1, takže dáte požiadať o zdrojovú tabuľku. Pokiaľ ho budete mať, tak kliknete a pripojíte sa, alebo dáte požiadať o zdrojovú tabuľku. Môže to trošku dlhšie trvať. Dobre. A vyberiete pre staršie prístroje ako KQ Geo M8 alebo iné SK POS CM3.1. Pokiaľ máte novšie prístroje ako KQ Geo M8 Mini, kde sú aj GPS GLONASS Galileo Beidou, tak vyberete SK POS CM3.2. Tento stĺpec, tento riadok. Nie tento MSM, ale vyberete tento. Pre staršie prístroje, ktoré majú len GPS GLONASS, vyberete SK POS CM3.1 a dáte vybrať. Tunak vyberete tak, jak RTCM3 a tunak NMA povinné musíte dať áno. A dáte vybrať.
Teraz už sa pripájame do SK Post, toto si nevšímajte, dajte OK. Teraz sa prístroj konfiguruje a počkáme, až namiesto tohto auto bude fixované. Teraz sa pripájame do SK Post. Toto auto po pripojení sa zmení na float a fix. Vidíte, už máme fixováno. To znamená, môžeme vycentrovať, toto vyzeleníme a dáme merať. Pekne bod máme zameraný. A potom najlepšie, keď vypnete, zapnete prístroj aj kontroler, PDAčko a spustíte klasicky, ak ste zvyknutí a otestujete, či všetko správne funguje.